života, čo sa uprostred raja ukázal predobraz životodatného kríža, na ktorom po ukrižovania zomrel tvoj milovaný syn. On smrťou zničil smrť a daroval tvojej cirkvi ako nepremožiteľnú zbraň, upevnenie viery, sil, nádej na spásu a múdrosť života. Preto my tvoji služobníci, keďže sme zastavili toľký nezaslúženej milosti, prinášame tvoje veľkosti vďaky vzdávanie, oslavu, pokoru a prosbu. Zošli teraz do svojho pre svetého ducha a milosrdne zhliadni na toto znamenie kríža. Požehnaj a posväť ho. Daj, aby ho úžasným a mocným znamením proti všetkým viditeľným i neviditeľným nepriateľom. A nech zaháňa a odráža všetky diabolské útoky a obklady. Nech sa stane tvojou ľudomocnou ochranou, posilou viere, posilným nádeje, víťazstvom pojavu svetom konaní dobrých skutkov. Milostivo vypočuj všetkých, ktorí sa ti budú pred týmto znamením kláňať a prinášať modlitby a štedrody pre všetkých prosby potrebné spáse. Tak ako si svojim krížom oslobodil svet od kliatby hriechu, tak aj svojich služobníkov, ktorí toto znamenie kríža nábožne postavili, mocou kríža svojho milovaného syna budú vždycky víťazmi a hriekom. Udeli všetky svoje poselstvenie nebeské dobra, skrze kríži stále usmerňuj dobrému a bude ich prijať v nebeskej glórii. Veď ty si prameň posvetenia a štedrý darca všetkých dobier. Tebe vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky ako kríž stýčený na Golgotu považoval sa to za znamenie potuby a prehy. Od tohoto momentu, kedy Kristus za tomto kríži zomrel, tento kríž je vždycky znamením víťazstva a víry. Tak tomu bolo v minulých časoch aj tomu aj dnes. Niekto, jak je vykázaná spomienku z histórie udalosť s Konštantínom Veľkým, ktorý idúc do boja má obrovský strach, ako dopadne tento boj, nerovný. A vtedy sa mu prisnel sen, v ktorom videl kríž vysoko stýčený a hlas počul, v tomto znamení zvíťazíš. Bitka bola víťazná. Pretože kríž Kristov, ten víťazí nad zlobou nielen pozemského nepriateľa, ale aj zničil moci hriech. A dal nám na kríž na popule tohoto novopostaveného, rozostaveného chrámu. A už toto stýčenie posveteného kríža je veľkým znamením. Znamením, v ktorom sa aj vypúšťame do boja s neverou, s nemravosťou, s hriechom, so všetkým tým, čo je zlé medzi ľuďmi. A my veríme, že práve tento kríž, ktorý je znamením víťazstva, bude aj na vašom sídlisku, vo vašich rodinách, v tomto spoločenstve víťazstvom nad zlom. Preložením nepriateľa a takým šance do dobrého. A tak vám všetkým, ktorí ste pripravili tento kríž i stavu na hlavi, mohol byť tento kríž víťazne cvičený, ako len do srdca, a ešte prajem veľa síl pri dokončovaní tejto stavby stavané na čest a slavu Božiu. Nech vás všetkých Pán Boh žehná a teraz s radosťou nech je vystihnutý tento svätý kríž. Čest pozdviženie čestnou životoriačnou Krista nad sídliskom jazykom. Udeľ, Pane, všetkým dobrotincom a strojiteľom tohto svätého kríža a prítomným veriacemu ľudu tejto farnosti, pokoj, zdravie, prvý život, na zlaté roky. Dožiť to spoločenstvo, ktoré sa týka
naozaj významné slova, ktoré ste povedali v tejto chvíli. My sme uplynulých, poviem, či týždňov, či mesiacov, poviem až rokov, častokrát prosili všemohúceho Boha o požehnanie, prosili sme našich dobrodnícov o podporu tejto stavby. A teraz mi dovolte, aby môžu dať takom učiteľom, vrátku musím som aspoň v tejto chvíli poďakoval, lebo je veľmi dôležité, aby sme Bohu naozaj dokázali ďakovať. V tejto chvíli dokázali ďakovať všemohúceho Bohu za nádherné. Sme požehnaní tieto skúsenosti, ktoré nám naozaj daje prežívať v slave tohto svätého chrámu. Poďakovanie pre svätej Bohorodičky, našej ochránky, ktorá naozaj stále drží nami svoju ochranu momentom, svoju ochranu plášť. Taktiež svätému arkangelovi Michalovi, svätému arcibiskupovi Mikulášovi, mnohým svätým, na ktorých príhovoru skutočne táto stavba napreduje našim dobronoslavným Petrovi, Pavlovi Vojničovi a svätým Okovi, Petrovi Vojničovi, ale aj Supovi Dobrovi Romšovi, ktorý taktiež na jeho našej modlitbe požehnávajú toto dielo. Samozrejme, mnohí naši dobrodníci a sponzorov, v prvom rade nemeckej nadácie Verovatis a Kirino, americkej biskupskej konferencii, úradu vlády Slovenskej republiky, ministerstvo financií Slovenskej republiky, Košickému samosprávnemu kraju, mestskej časti Košice na Jazera, nemeckým zdraviacím a švajčiarským diecezám aj biskupom, kňazom a veriacim mnohých farností našej partie, zvlášť ich košických, ktorí nás pravidelne zjednáme podporu tejto stavbe. Určite neposlednom rade aj farnosti vašich mužníkov, z Petrovu Jendršovi, ktorí tiež významnou časťou prispievajú nám pomohli pri stave tejto dobrej stavby, ktorú dnes tu môžeme svojím spôsobom završiť, môžeme aj na poslednú tohto týždňa. V neposlednom rade Pán Vladimír Milan za každú modlitbu požehnanie, ale aj každú ochotu a intervenciu v prospech budovania tohto Božieho diela, tohto Božieho chrámu. Vždy, keď niečím sme rozmýšľali, ako pomôcť finančne tohto dielu, vždy ste boli ochotní naozaj sa po to pomyslať a priniesť to veľký osob, že ja naozaj veľmi si vážim a vydeliaci tejto farnosti a veľmi pekne za to ďakujem. Poďakovanie je partia realizátorov druhej stavby, firme BPS rozhráma na podporu, ktorá postavila túto druhú stavbu. Firma je SK z Vyšnej Slany, ktorá skonštruovala strešnú krytinu po tesárskej aj lampiarskej práce. No a taktiež aj spoločnosti Neves ktorá vyrobovala tento naozaj nádherný symbol nášho kresťanstva, nášho chrámu, ale od dnešného dňa aj od nášho sídliska. To druhý kríž, ktorý bude svičený nad našim sídliskom. Poďakovanie taktiež patrí aj rodine, ktorá darovala tento kríž. Tento posvetný kríž darol rodiny doktora Vlasy Štefanovej, Krešťovskej životné jubilea. Na našu prosbu finančného daru na výrobu kríža zareagovali aj manželia Pekišatovi a manželia Čukovi. Ich dary budú taktiež použité na výrobu zvyšných šírov krížov vonkajších rohov chrámu, aby tak vytvorili svoj jeden architektonický celok. A pred úplným záverom, kde veľká vďaka patrí aj nášmu kurátorovi, starému dozoru, pánu inžinierovi Bohatníkovi a taktiež aj autorovi tohto diela, pánu inžinierovi architektovi Bogčákovi, ktorý naozaj každý týždeň viac menej sa stretávame a v diskusiách a praktických poznámkach snažili sa nájsť najlepšie predstavu rámu. Takže aj naozaj budeme všetky poďakovať. V úplnom závere vám veriaci naše farnosti za každú modlitbu, pôst, ale aj najmä veľké finančné obety. Aj na ich základe pokonáte do veľkého úžasné veci, ktorý sme dnes svedkami. Sláva Isusa Krista. V tejto chvíli po posvetí tohto kríža vyjdeme z chrámu, vás, bratia a sestry, sme poposviať, ste vyšli až za bránu, že už teraz zdvíjanie tohto kríža bude stavebnou činnosťou, bezpečnostní práce
Pane služobníkovi
Ja to nefotím. Točím.